Utorok 11. apríl na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Doktor Alexander Martinovič, minister štátnej správy a lokálnej samosprávy, sa dnes v Starej Pazove stretol s predsedom obce Stará Pazova s Georgem Radinovičom. Išlo o oficiálnu pracovnú návštevu, v rámci ktorej sa minister stretol s vedením lokálnej samosprávy. Po skončení tohto stretnutia Martinovič obišiel jednotné administratívne centrum, do vybavenia ktorého ministerstvo investovalo 8,5 milióna dinárov. Minister pochválil prácu obce Stará Pazova a dodal, že ide o jednu z najrozvinutejších obcí v Srbsku. Dokonca ostatným v našej krajine dal obec Starú Pazovu za príklad. Radinovič poďakoval ministerstvu za podporu a vyzdvihol, že všetko v našej obci sa robí v záujme občanov, tak to bolo aj s jednotným centrom, aby občania pri vybavovaní rôznych dokumentov mohli vybaviť všetko na jednom mieste bez zbytočného míňania času. Prezident Alexander Vučić dnes prijal osobitnú predstaviteľku generálneho tajomníka OSN a šéfku UNMIKu Karolín Ziade, s ktorou rokovalo nadchádzajúcom zasadnutí Bezpečnostnej rady OSN. Na zasadnutí bude predložená správa o práci UNMIKu, o postavení Srbov na Kosove a dialógu medzi Belehradom a Prištinou. Vučić povedal, že bezpečnostná situácia na Kosove je zložitá a v súvise s tým zdôraznil, že je potrebné, aby OSN načas a primerane reagovalo na početné incidenty, provokácie a jednostranné akty Prištiny, ktorými sa porušuje rezolúcia OSN 1244 a ohrozujú práva Srbov na Kosove. Ziade počas stretnutí v Belehrade vyzdvihla potrebu, aby sa povinnosti premenili na praktické akcie, z čoho by mali osoh všetky spoločenstvá na Kosove. Riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metohiu Petar Petković dnes vyhlásil, že prezident Alexander Vučić a celá vláda Srbska na čele s premiérkou Annou Brnabičovou sa vo štvrtok stretnú s politickými predstaviteľmi Srbov na Kosove a Metohii, aby prediskutovali politické závery, ktoré sa majú dosiahnuť. Poľnohospodári v Srbsku sú nespokojní s prebytkom pšenice a kukurice, ale aj s klesajúcimi cenami, pretože keď mohli vyvážať za dobrú cenu, štát zaviedol zákaz vývozu a podľa niektorých odhadov zostala takmer polovica minuloročnej úrody. Cena pšenice bola vlani na jar 40 dinárov za kilogram, teraz je pod 30 a farmári tvrdia, že pri takýchto cenách bude ťažké financovať jarnú sejbu. Farmári odhadujú, že na vysadenie hektára kukurice potrebujú 150 000 dinárov bez započítania poistenia a odpisov, 125 000 dinárov na slnečnicu a 140 000 dinárov na soju. Jedným z hlavných znakov Starej Pazovy sa stalo tradičné slovenské jedlo, tzv. Nadlacky. Staré mamy toto jedlo najčastejšie pripravovali so syrom alebo s makom, ale doba pokročila a dnes sa môžu nadlacke pripravovať aj s čokoládou, džemom, ovocím. Rôzne kombinácie chuti ponúka aj Kristýna Denčičová. Pred necelým rokom otvorila svoju prevádzku, v ktorej zachovala tradičný recept, sledujúc však aj súčasné trendy. Recept má od svojej starej mamy, okrem správneho pomeru ingrediencií a dobre vymieseného cesta, je potrebné dodať aj najhlavnejšiu prísadu, a to je láska. Ako Denčičová povedala pre RTV Stará Pazova, najviac sú žiadané nadlacky s čokoládovým krémom, orechami, malinami, bielou čokoládou a vo väčších mestách je najväčší dopyt po maku. Medzi tínedžermi okrem nadlaciek je veľmi obľúbený aj nápoj, tzv. Bubble tea, čo si ako bublinkový ovocný čaj, pričom bublinky v ústach praskajú. Jarný second-hand bazár, ktorý organizujú členky oltárneho krúžku žien Tabita pri Slovenskej evanjelickej cirkvi, sa tejto jari bude konať v termíne od 17. do 21. apríla na Starej evanjelickej fare a pre verejnosť budú dvere jubilejného 30. bazára otvorené od 14. do 19. hodiny. Ceny ostávajú aj tohto roku symbolické od 100 až 200 dinárov. Ako povedala koordinátorka bazára Anna Malková, výťažok z bazára bude použitý na humanitárne účely, tentoraz na renováciu stien a podlahy jednej miestnej rodiny.
Kvôli nevyhnutným prácam na vodovodnej sieti zajtra v čase od 9. do 12. hodiny ostanú bez prívodu vody v Starej Pazove ulice Cyrila a Metoda, pravá strana od centra po križovatku s ulicou Michala Filipa. Rovnako zajtra je plánované aj preplachovanie vodovodnej siete v časti Nová Pazova. Ide o ulicu Miloša Obiliťa po Karaďordevu, blok 9 a všetky menšie okolité ulice. Preplachovanie sa bude vykonávať v čase od 7. do 15. hodiny. Z verejnokomunálneho podniku Vodovod a kanalizácie upozorňujú užívateľov, aby počas tohto času nepoužívali vodu z vodovodu. Voda môže byť mútna, zakalená a v spomínanom čase netreba púšťať do prevádzky prístroje, ktoré využívajú vodu, ako sú umývačky riadu či práčky. Po skončení preplachovania, ak sa objaví zakalená voda, treba ju nechať z vodovodu odtieť silnejším prúdom, kým sa neobjaví voda číra. Všetky bližšie informácie občania získajú na čísle 022 321 265. V stredu krásne jarné počasie, bude polooblačno s veľkou prevahou slnka, oblakov pomenej a teploty od najnižšej štvorky vyskočia po maximálnych 17 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severozápadu. Julius a Estera, to sú meninoví oslávenci vo Vojvodine. Dnes majú meniny, všetko najlepšie. Utorkové správy končia. Ďakujeme, že ste boli s nami.